Jak sa dáva hore tá, táto? To máš tak ono. Jak sa to vypína? Mám si tam kúpiť tú húňu, čo má Saifa? To vyrobím. Nie, čo som spravila? Takže budeš youtuberka? Áno, budem. Alebo teda aspoň som si to myslela, pretože o vlogovaní viem nič a najlepšie rady som tuším nedostala. Ty na konci, keď budeš chcieť odísť, tak musíš brať strih. Základ každého dobrého prvého vlogu. Musíš na vlogu zjesť banán. Strich. Budem musieť hovoriť všetkým, že kde som a čo robím. Tak a teraz som s Expom a... Zasekli sme sa vo výťahu. Čo budeme robiť? Strich. Karanténa, nekaranténa. Je tu sa točiť fresh news. Ahoj, Deniska. Hej. Dobrý. Kde budeme? YouTube. Tak, pretože aký som si pekný copek zapriedla. Ale že veľmi pekný. Ale dobre, to pozri sa pekne. Toto je náš tým. Si začala vlogovať? Začínam. Všetky sú svojka. Dneska sme tu čisto ženský kolektív. Čo? Toto, no toto ja neviem, ako toto urobím. Zadek, zadek. Pozri, ale však. Dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel. Seba prezradil, prečo sa na album, prečo... neviem čítať. Koľko kusov albumov OG predal Separ? Reperovi sa nepodarilo prekonať svoj osobný rekord. A mne sa stále nedarilo ľuďom vysvetliť, čo vlastne robím. Šťastnejším. Na svoj vlog. Ja aj Filip, budeš vo vlogu. Ja vlogujem po novom. Vo vlogu, tak pozdravujem poslucháčom vlogu. Dajme ti jastovala. Hej, náhľadový obrazok. Boja poznáte? Mali by ste. Ideme točiť chorišu. Mohla som sa lepšie namalovať. Tak. Ja keď budem tuto, tak môžeme sa vymeniť iba pri tomto, keď pôjdeme, vieš? Pozri sa, tuto má je vidieť úplne. Je nás vidieť úplne, nás je vidieť dobre. A pôjdem sem a je má je úplne, že dobre vidieť. Ja dobehnem sem, ty dobehneš tam. Ja tu nechápem, ja mám prejsť okolo teba, lebo chceš, aby sme boli v slnku. Ešte raz. Ja ti ma nesleduj. Dobre. Sústri sa na seba. Dobre. Vyzeral môj pokus urobiť dobrú choreografiu. Robotu mám tiež urobenú, no a keďže je doba karantény, tak nám napadlo ísť sa trošku vyčilovať do slovenskej prírody a tak trošku zrelaxovať. A tak cestujeme do Terchovej na chatu. Upsi. Včera sme to trošku prehrotili s vínom. Beka time. Ale akože dobre, lebo viete, víno je... Víno je v malých množstvách fajn. Vieš, like, 12 likes. Sme si dali iba pol decák vína. I've got you to love me. Hello. It's me. You're talking... Purple. Plán je nasledovný. Ideme to prežiť a vychodiť. A to znamená, že ideme na Janošikové diery. Ideme do diery. Malinka! Neboj sa, čo je to? Čo hľadáš? Ja ma dostala halus, že sú tu medvede. A že nejde ďalej. Vzeraš jak John Travolta. Ja sa strašne bojím, tak to nie je záde. Ja sa fakt bojím. Neboj sa, ideme domov. Ty si sa druhýkrát narodila dneska. Cítila som môj puls. Videla som svetlo a rozhodla som sa, že to je. Nie je úplne veľa ľudí, chápe túto moju aktivitu, ale prechádzať sa po lese sama a dokonca som sa teraz upgradela, že ešte aj v pyžame.
jedna z najlepších činností, aké sa dá robiť akože celoplošne svetovo. Úplná Amerika. Vyzerá tak Kalifornia. Nikdy som tam nebola, ale takto si to nejako predstavujem. Možno, že úplne mylne. Blog o lesnej žene sa asi nevypáči nikomu, že? Ale ak ste to dopozerali až sem, tak verím tomu, že sa vám niečo z tohto vlogu páčilo. Toto bol môj prvý vlog. Verím tomu, že tie ďalšie budú lepšie. Nie lepšie. Čo poviem? Prinesiem vám kopec. Nie, ja to stále neviem. Dajte mi vedieť, ako sa vám tento môj prvý vlog páčil. Negatívne komentáre sa pokúsim vymazať si z hlavy, ale... Pôjde, vymažeme ich aj stadia z internetu. Vymažeme z internetu. Mega harapin. Všetky negatívne komentáre vymažeme z internetu. Subscribe to my channel. Like, odber, share. Zazdieľajte to. To už je trochu moc. Čaute. Musím si vstúpiť do svedomia a musím na to začať makať. Tak zostaňte so mnou. Hra na city, no, naučila si sa to už pri prvom vlogu, ideš dobre. A sľubujem, že nebudem robiť make-up tutoriály. Či?